Tak Flissman K8 je pripravený na druhý zálet. Tak urobil som aj jemné potlačenie výškovky na klapky tiež. Uvidíme, čo to povie. Ideme sa presunúť na štart. Kameru som si topil, aby záber bol. Dúfam, že bude. Tak, prvý let, príprava a kontrola pred ním druhého opravného záletu po oprave prednej nohy. Krídelka, výškovka, smerovka, klapky idú, klapky dole, pôjdeme bez klapek, pôjdeme na malé výšivky, pozrieme sa, ako nám fúka vetrík, je to slabúčké, výborné, no a môžeme sa pripraviť na štart. Ideme, či nám kamera ide. Zapneme si motor. Dáme si malé klapky. Tak. Pomaly nakresáme na nízke prelety. Super. Ideme na plyne. Tak. Dáme si veľké klapky. Na plyne musíme ísť. Samozrejme na plyne. Tak. Krásne. Nádhera. Že? A na prvý pokus super. Ale počúvaj, zle je vidieť ten model, je to biele. Nebolo to dobre vidieť, nevidel som ho moc. Štart bol bez klapek. Skúsim teraz štart s malými klapkami. Tak, dáme malé klapky. Pripraviť na štart, urobiť len kolečko a na pristáte kontrola, výškovka, smerovka. Tento. Výborne, môžeme ísť pozor a jedem. Tak pomalý prelet. Vypočítame veľké klapky. Kolečko. Pomalý prísť.
musíme ísť na pristátie. Vypraviť sa na veľké kvapky. Máme veľké kvapky, výborne. Dole, držať nos hore. Nádhera. Super, aj druhé pristátie krásne. A máme za sebou prvý štart, bolo to parádne. A ďalší štart. K8, Fliffane DF64 mm, baterka 4S 2200 Admiral Pro 45C, pozrieme sa, aký máme vetrík, mierny, dobre je to všetko, kontrola krídelka, výškovka, smerovka, dáme si na štart malé klapky, keď skúšame motor, či nám ide, výborne. Krásne prelietalo. Ulepané klapky. Ideme na väčšie kolečko. Tak, krásne pristátie. Odpípalo mi 3 minúty. Tak, druhý záletový let s Fliffan K8 je za nama. 2200 štvorčlánok. Pozrieme sa, že koľko som spotreboval. Spotreboval všetky články 15,6, 3,92, 3,90,
3,91, 43,90. To je super. Pozrieme čas na vysielači. Koľko? Tak, preletel som, mal som nastavené 2 minúty, 50, 30 a preletel som o 27 sekúnd. Prvý let druhého záletu dopadol veľmi dobre. Pristal som, ale jak pozerám na časomieru, 6 minút 09. Sakra, ozad tam bol 3 minúty, je tam 2200 a pozrieme sa, koľko nám ukazujú články. Prvý 3,8, druhý 3,7, tretí 3,8, štvrtý 3,8. Ešte raz. Všetky 15,2, 1,8. No však vlastne som letel na slabý plyn, tak to je zaujímavé. To naozaj vydržalo hodne motorového letu.